máme za sebou druhý prípravný zápas počas sústredenia na Cipre. Vo veľmi zaujímavom zápase sme zdolali štvrtý tým Srbskej ligy v Čukaričky. Karičky. Aké to bolo stretnutie? Super, dobre, dobre tempo malo, eh, bolo agresívne aj z ich strany, aj z našej, tak myslím si, že dalo nám eh, dosť veci. Eh, vyhrali sme, čo je postavné aj nie, ale ukázali sme zaujímavé veci, aj super, takže eh, dúfam, že budeme ich prenaša, prenašať do ďalších zápasov. Povedal si, že sme ukázali zaujímavé veci, je to pravda, ten náš herný výkon od zápasu k zápasu rastie, v prvom polčase to bolo veľmi dobré, v prvom polčase sa desiatka hráčov trošku dlhšie dostávala do tempa, ale tiež sme dokázali streliť gól, čiže ty si ako spokojný s hernou stránkou. Tak ja si myslím, že čo sa týka organizácie hry sme, sme boli kompaktnejší, boli sme lepší ako posledný zápas. E, sme si vytvorili nejaké príležitosti do, dali sme gol e, s, zo strany ako chceme tie situácie mať a <coughs> myslím, že nejaké štandardy tiež sme mali a, a sa mi páčila tá organizácia ako sme presovali aj keď určite sa dá aj zlepšiť aj druhý polčas e, tak super mal príležitosti a my sme mali a sme dokázali ešte ten zápas. E, zvýšiť výsledok, takže to je OK. Pre teba druhý zápas na Cypre, druhý gól, spokojnosť? Tak áno, čo sa týka gól je to OK, boli pekné góly aj ten previe, dneska bola dobrá akcia, dobrá lopta od Osmana, načasovaná tam, keď, keď mala prísť, a, tak som rád a dúfam, že budeme pokračovať s tým, že budem dávať góly, ale že pomôžem mu